Dvojkolo Tata Steel Chess 2024 priniesol tieto novinky. 3 rezultatívne výsledky a zvyšné partie boli 4 remízy. My si dneska ukážeme všetky 3 rezultatívne partie a plus ešte jednu veľmi, veľmi fantastickú a peknú remízu, s ktorou ale hneď aj začneme, pretože tá bola naozaj bojovná medzi dvomi najväčšími asi mládežnickými talentami na celom šachovom svete. Čauky mňauky z Eva z Mišiga. V tejto chvíli si ukážeme hneď prvú partiu medzi Pragom s čiernymi figurami a bielými Abdusatorom z Uzbekistanu, ale ešte pred prvým ťahom nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na toto video a samozrejme pokojne mi napíšte aj nejaký pekný komentár. Takže poďme na to. Začneme tou partiou, ktorá prebiehala pomerne veľmi, veľmi svížne. To otvorenie je také, aké je, ale za chvíľočku sa dostaneme do kľúčovej pozície. Tu ešte všetko bolo OK, ale v tejto chvíli sa začínajú diať veci. Bielý teda zobral pešiaka na, takto, pešiaka na B7. Čierny zahral C6. Pozor, teraz vlastne hrozí ako keby odchyt toho strelca na B7. Preto bielý zahral veža na D1, to znamená, s tým strelcom neuteká nikde, ale ak by ho teda dáma zobrala, tak on vezme vlastne jazdca na D4. Prišla malá rošada, čierny ešte nemal rošadu, takže dáva kráľa do bezpečia. No a tu sa začínajú diať veci. Strelec krát C6, teraz v podstate, ak to vezme jazdcom, tak ide o dámu, takže jazdcom to nemôže brať, zobral to dámou. No a v tejto chvíli ten bielý zahral veža krát D4. Samozrejme, nemohol to brať dámu, pretože by došiel o dámu. Veža krát D4. No a ak by to teraz v tejto chvíli jednoducho čierny, povedzme, iba takto vymenil tie dámy, tak tá partia je plus minus vyrovnaná, respektíve je lepšia pre toho bieleho, lebo má ešte o pešiaka navyše. Ale on teda to zahral veľmi, veľmi nepríjemne. Zahral strelec na C5. A tu hrozí akože veľmi kritické veci, ktoré si môžete aj pauznúť video a vyskúšať si. Pretože ak by napríklad zahral niečo ako veža na H4, ktorá bola napadnutá, tak vlastne hrozí takýto oťažný šach. Šach, dostane král šach a príde o dámu. Veľmi, veľmi nepríjemné. Ale Abdusatorov sa vynašiel, zahral strelec na E3, brilliant move, teda keď ide tú väžu. A zase na druhú stranu, ak to vezme čierny, tak prichádza on o dámu. Takže je to taká dvojitá väzba vzájomná. Ale teda partia pokračovala väža na C8. Samozrejme, Prák toto všetko videl a pokryl si tú svoju dámu, teraz už naozaj hrozí zobrať ako keby tú väžu. On s ňou teda ustupuje, bere na E3 strelca, vyhadzuje dámu, lebo teda dáma visela a teraz pozor, dôležitá vec, ktorú aj teda môžete vy využiť vo svojich partiách, je to veľmi, veľmi častá, ako keby možno taká chyba, to nazvíme. Tento strelec je samozrejme na beratie, aj tu je tá dáma na beratie a taký akože klasický, že zobral dámu, ja vezmem dámu a potom on vezme toho strelca. To je síce pekné, ale správny postup je vložiť si tzv. Medziťah, čo sa samozrejme aj stalo za toho čierneho a on najprv vložil šach, lebo od toho strelca tak či tak dojde, ale aby dobral pešiaka, aby vlastne počet pešiakov na šachovnici bol vyrovnaný 4 proti 4, on to bere kráľom a až teraz doberá väžu, takže veľmi taká jednoduchá taktika, ale dobre je to zvýrazniť si, že takéto medziťahy sú v šachu vhodné. No a tá napínavá pozícia sa v tejto chvíli už trošku ako keby ukludnila, ale ešte hrali samozrejme koncovku, pretože bielý má aktívnejšieho kráľa, aj keď na tom kráľovskom krídle sú teda pešiaci proti dvom pešiakom, ale samozrejme na tom dámskom krídle má zase dvoch pešiakov proti jednému. Takže ten bielý sa teraz snaží o nejakú iniciatívu, aj keď vidíme, že partia aj podľa počítaču je úplne, úplne vyrovnaná. Oni ešte potiahli teda nasledovné ťahy. Poďme si ich takto. PSE vymenil sa jeden pár veží, zostal už iba jeden pár veží na šachovnici a jedni jazdci. Prišlo A5, B3, veža na C5, A4.
jazdec, teraz taká akože kombinácia, bum bum, už sa vymenili a jazdci, zostala iba čistá vežovka. No a vlastne v prvom dni alebo v prvom kole sa tiež hrala podobná vežovka. Ding Liren mal tam vlastne ako keby opešiaka menej na dámskom krídle, o jedného mal viacej na kráľovskom. Tuto to teda chalani hrali ešte trošku dlhšie, môžeme sa na to pozrieť. A v tejto chvíli v podstate si dali opäť remizu, lebo čierny, opäť jedna taká akože vec, čierny má úplne ideálne nastavenú vežu, ktorá je za pešiakom, teda kontroluje toho pešiaka na A6, no a plus teda dáva šachy non-stop tomu kráľovi, takže bieli vlastne nevie spraviť žiaden progres a dohodli sa na remíze. Partii číslo 2 hral bielými Alireza a čiernymi Maxoudlo a ten teda na túto partiu už dlho nezabudne. Ja keď som videl prvé ťahy, tak si hovorím, že však toto je vlastne klasický ako keby Berlín, berlínska obrana, obohraná veľa, veľa krát v zápasoch o majstra sveta, ale pozrite sa na to, ako ten Firouža túto vlastne získal iniciatívu. Toto sme stále ešte ako keby v rovine teórie, napadnutá väža, on s ňou jednoducho ujde, figury sa pomienili, všetko akože je akože OK. V podstate ten biely má vyvinutého v tejto chvíli ako keby iba jedného pešiaka a čierny má vlastne vyvinuté dve figury. Takže dalo by sa povedať, že čierny stojí lepšie, ale za pár ťahov sa to absolútne, absolútne otočí. Pozrite sa na to, veža na E8, teraz sú tie veže na výmenu, strelec na F4, on vlastne, jemu nevadí takáto výmena, že zobral väžu, dáma zobrala väžu a jemu nevadí, že by vlastne išiel od tohto pešiaka, lebo to by bolo iba také ako keby dočasné, môžeme si to ukázať, bum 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 a v podstate tomu čiernemu by vznikol takýto izolovaný dvojpešiak, veľká veľká slabina a tie figury toho bieleho sa sú extrémne rýchlo ako keby rozohraté, ešte aj tá väža sa vie hneď dostať do útoku, takže toto už ten čierny nechcel hrať. Preto po veža na, po dáma krát E1, čo vo posledný ťah, zahral jazdec na E8 s plánom, teda akože zahrať povedzme nejaké D6 alebo D5 a vlastne vyvinúť si ešte toho bielopolného strelca. Lenže k tomu sa teda moc nedostal, prišlo jazdec na C3. On sa teda, nechcem povedať, že uľakomil, ale zobral toho pešiaka, pretože teraz už vlastne nemá čo ten strelec dobrať na tom D6 ako pred chvíľočkou, ale pozrite sa, akože ten Firouža, čo tu mal nachystané, zahral jazdec D5 hneď do centra a obetováva ďalšieho pešiaka. Po D6 prichádza ešte takáto vsúka strelec na G5, je napadnutá dáma, samozrejme dáma nemôže vyhodiť strelca na G5, lebo by dáma zobrala na E8 a bol by to mat. Takže musí prísť jednoducho vynútené oslabenie toho kráľovského krídla ako F6. Nejaké jazdec na F6 by v podstate úplne veľmi asi nefungovalo, by prišlo možno C3, a keby strelec napríklad ušiel na E5, tak ide F4 a ten strelec vlastne sa nemá kam pohnúť. Jazdec je navyše vo väzbe, navyše je ešte napadnutý ďalším jazdcom, slabá 8 rada, proste úplná katastrofa pre toho čierneho. Tak sa rozhodol F6 takýmto spôsobom ho ako keby odohnať. Stále drží tú partiu v rovnováhe, ale pozrite sa na to, ako ten Firouža hral, ustúpil so strelcom. No a čierny teda neohrozene bere ďalšieho pešiaka, no a teraz už tie bieleho figury sa dostávajú do absolútnej prevahy a aktivity. Veža na B1 napadol, ustúpil a hneď ide to spomínané F4, napadnutý strelec. Samozrejme čierny neustupuje, ale tiež dáva také akože kontra napadnutie. No ale v tomto momente sa dostáva do hry bielopolný strelec a plus teda on je vlastne na tej diagonále A2 na G8, kde stojí ten čierny kráľ. A tým pádom v podstate teraz ten strelec je v takej blbej pozícii, že ak by chcel niekde uhnúť, tak vlastne vždy sú tu nejaké odťažné šachy alebo dvojšachy. Nepríjemná situácia. Preto teda necháva tú pozíciu stať, ustupuje so strelcom, ktorý je napadnutý na D4, dáva sám šach kráľ, ustupuje a strelec na F7 drží tú diagonálu, takto drží tú diagonálu a zároveň vlastne kráľom si kryje toho strelca. No, ideme ďalej. Dáma na E4. Teraz vidíme, že bieleho figury sú všetky, ale že brutálne, brutálne aktívne. A plus teda ten biely, takto to dáme, alebo takto. Napadol vlastne toho strelca na
na D4. On teda aktivizuje figúry a robí to s tempom. Ten strelec musí uhnúť, alebo teda uhol na C5, aby ho dáma nevyhodila. A prichádza doslova, že smrteľný šach, jazdec na E7. A dovolím si tvrdiť, že tu asi partia v zásade akože končí. Oni ešte dlho, dlho hrali, ale pozrite sa, ako to nasledovalo. Jazdec na E7. No, ak by kráľ ustúpil na H8, tak jednoducho vezmem toho strelca na F7. On teda ustúpil na F8 a teraz ďalší krásny moment od Firouzu. Dáma krát H7. Berie toho pešiaka, necháva stať ako keby jazdca na pospas na E7, ale samozrejme nie je to len tak, pretože ak by ho napríklad vyhodil dámou, príde dáma na H8, šach, strelec G8 a dáma G8 mat, takže to si nemôže dovoliť. A ak by to zobral náhodou kráľom, tak v tejto chvíli príde zase veža na E1, šach, kam ustúpiť, to je ťažko povedať. Ak pôjde naspäť, tak zase dojde ten spomínaný šach, bum bum, a dáma dáva mat. A ak ustúpi na D7, no tak jednoducho vezmeme strelca na F7, doberieme tú figuru a v podstate tomu čiernemu kráľovi hrozia úplne ako keby brutálne, no to sú v podstate až maty. To sú v podstate až maty, on tomu nemá jak zabrániť. Dáma na H7, naozaj že označený, že brilliant move. No a teraz už ten čierny sa iba trápil, ale teda ešte stále teda bojoval. Strelec zobral na C4, zavrel oči. Veža na E1 pokryl toho jazdca. No a on sa rozhodol jednoducho zobrať. Zobrala veža, zobral dámu. No a dostávame sa do situácie, ktorá vyzerá možno, že akože, že čierny sa dostal z najhoršieho, pretože bielemu zostala dáma a strelec. A čierny má pomerne ako keby dosť veľkú kompenzáciu za tú dámu. Má tú väžu, dvoch strelcov, dokonca jazdca, 3, 5, 2, 4, 6, má ešte aj plus pešiaka navyše. Takže pomerne akože fajn kompenzácia. Lenže tá aktivita tej bielej dámy je jednoducho strašná. Pozrite sa, ako to pokračovalo. Dáma dala šach. To je v podstate hneď dvojude, to znamená hneď čierny stráca figuru. On teda tým strelcom samozrejme ešte ustúpil, ale prichádza F5, ten strelec je vo väzbe, alebo ten kráľ je vo väzbe a od toho strelca jednoducho dojde, či sa mu to páči alebo nie. Veža na D8, G4, čaká C6, G5, snaží sa otvoriť ako keby aj rozohrať maximálne tie svoje figury. Strelec ustupuje, v tejto chvíli už treba toho strelca vyhodiť. Strelec pešiak zoberal na E6, kráľ ide naspäť, on jednoducho tie figury toho čierneho, napriek že sú ako keby tri, oni sa nevedia vôbec nejak dobre rozohrať, jednoducho ten jazdec nemá kam poriadne skočiť, tá väža nemá voľný stĺpec a ten strelec sám o sebe tu v podstate nemá v úvodzovkách do čoho pichnúť, všetko stojí vlastne na bielých poliach. No, zobral na F6, takže otvára si ďalšie ako keby nejaké cesty, možno pre tú dámu. Dáma na G4, D5, dáma na G8, teda s plánom jednoducho zahrať dáma F7, šach, po nejakom kráľ na D6, strelec G3, v podstate to je s matmi. Preto ustúpil s strelcom na D4, teraz vlastne berie aj to ústupové pole kráľovi a s jednoťahovým matom. Strelec zabránil tej hrozbe, výmena, no a prichádza vlastne háčkový pešiak, no a toto už nemalo dlhé trvanie. Ešte ten čierny teda sa snažil ako keby rozbehnúť, ale tá dáma v tejto chvíli v spolupráci ešte vlastne s tým pešiakom je veľmi silná, dala šach, kráľ ustúpil E7, ešte teda sa snaží tú väžu odtiaľ to vykopnúť. Jeden pešiak do dámy, druhý pešiak do dámy, dáma dáva šach, zobral, ešte teraz zlikvidoval toho nebezpečného pešiaka, pretože D-čkový pešiak vlastne ešte tu má takú zábranu od C pešiaka, ktorý ho môže vyhodiť. Teda to je so šachom, on ustúpil, zobral ďalšieho, šach, zlikvidoval ich. Jazdec síce pokryl, ale po H6 sa ten čierny vzdal, pretože jednoducho tá dáma je pole premený a pešiak napochoduje, postaví si dámu a ak ho aj vymení väža, alebo vezme ho väža, tak zostane zrazu tomu bielému jazdec proti dáme a to je ľahko vyhraté pre bieleho. Veľmi pekná partia od Firouzu a teda, že v Berlíne prišiel, dá sa povedať, že možno aj s takou nejakou novou myšlienkou, ako to celé jednoducho hrať oveľa, oveľa aktívnejšie. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 3.
Party číslo 3, Gukeš vyhral s Vejom a dovolím si povedať, že túto tá partia teda bola pomerne taká akože veľmi, veľmi vyrovnaná. Ja vidíme práve ako keby jej ťahy z otvorenia, no ale Vej za chvíľočku vidíme, tak možno, nechcem povedať, že odovzdanie, ale veľmi ambiciózne vlastne odovzdal figuru, čo bola teda v podstate taktická chyba a Gukeš to zúročil a partiu potom vlastne jednoducho vyhral krásnym taktickým dvojúderom. Hneď sa k tomu dostaneme, teraz v podstate tá partia je v takej ako keby rovnováhe, dokonca biely má viacej ako keby priestoru, ok, tu sú nejaké výmeny, no a v tejto chvíli vlastne sa dostávame do takej zvláštnej situácie, išlo strelec na C5, je napadnutý ten pešiak na A2, OK, ešte sa nič také ako keby dramatické nedieje, teraz pre zmenu zase ten strelec je tu taký akože odvisnutý. No, strelec na A3 napadol vežu a tu v podstate, áno, čierny možno stojí ako keby trošku lepšie, ale nič sa zase také akože dramatické nedieje. A napriek tomu teda ten VI sa rozhodol zobrať pešiaka na C7. Tá myšlienka je zaujímavá, hneď ju uvidíme, ale v podstate čierny sa z toho úplne v pohode dostal a partiu potom vlastne vyhral jednoduchým dvojúderom. On to zobral dámou, prišlo C5, teraz berie ešte aj tú vežu so strelcom, OK. No, toto je vlastne myšlienka toho bieleho, že zobral na D6, teraz je vlastne napadnutá dáma s jazdcom, dáma musí uhnúť niekde, povedzme, na B6, OK, zobral na E7, teraz akože, ak by zobral na B5, tak vlastne ešte vlastne túto odvisne veža, takže on s tou vežou uhol, prišlo aj tak, že postavil si dámu, zobral to s jazdcom, zobral so strelcom a veža zobrala na A2. A teraz v podstate visí aj strelec, akože ten strelec tento je ešte zatiaľ krytý vežou, môže ho brať jazdec, ale jazdec vlastne visí od dámy a plus ešte teda dáma napáda F2 spolu s vežou. Je to taká dosť situácia, kedy všetko vlastne visí, ale tých rozieb má jednoducho viacej ten čierny. Má ich viacej a partiu teda aj vyhráva. On prišiel ešte teda dáma D5 šach, uhol, jazdec na D4, teda vlastne prekrýva túto líniu, kde hlavne teda hrozil nejaký prípadne možný mat, zároveň teda nenapadne napadá aj tú vežu, ale strelec teraz berie na E8 a po strelec na D6 prichádza jednoduché dáma na A5, je napadnutá aj dáma, je napadnutá aj veža na E1 a v tejto chvíli sa vlastne ten VI vzdal. On teda zahájil tú akciu ťahom jazdecké a C7 s tou myšlienkou D6 dať tú kvázi takú ako keby vidličku, ale z taktického hľadiska to bolo vlastne zle spočítané a Gukeš veľmi správne do toho išiel, dobre to spočítal a nechcem povedať, že VI mu svojím spôsobom daroval bod, ale v podstate sa dá povedať, že asi aj áno. No a poďme na tú poslednú štvrtú partiu, ktorú si hneď v tejto chvíli ukážeme. Vo štvrtej partii sa stretli dvaja holandskí veľmajstri, teda domáci hráči. Bielými hral Jordan van Forest a čiernymi Max Warmerdam. No a tu teda bola veľmi zaujímavá prestrelka. Možno niektorí čakali, že dvaja holandskí domáci hráči to nejak tak ututlajú do emízie, ale vôbec, akože táto partia bola extrémne zaujímavá. Pozrime sa hneď na to, čo sa stalo. Máme za sebou teda otvorenie, zatiaľ nič takého, že úplne dramatického. Veľká rošada, teda obidva išli do veľkej rošady. Dáma na A5, dobre, jazdec. Teraz také akože mini zápletky, jazdec zobral na E5, pešiak zobral na E5, strelec na C5 pokryl vlastne pešiaka na A7, OK, prišlo E4, dáme si teda ustúpil, A3 a strelec na B6, teda hop, takto s tempom napadol dámu a zároveň aj toho pešiaka na A7. Teraz ustúpil s dámou na C3, zatiaľ ešte všetko v pohode a tuto ten čierny teda zahral veľmi tak ako keby prezieravo, že král B8, taký profilaktický ťah. Neviem, či to akože videl dopredu, ale teda mal extrémny cit pre tú pozíciu, pretože hneď za chvíľočku uvidíte, ako je tento ťah dôležitý. Prišlo to, že to G3, F5, on teda vlastne plánoval možno asi niekedy obetovať toho pešiaka,
A aby tu nedostal vlastne na tom C8 taký šach, zobeal, išlo E5, dáma na C5 a toto je možno práve to, s čím on plánoval, že niekedy ako keby s tou dámou uhnúť. No a teraz vlastne sa stalo, že strelec na E6. Ak by král stal ešte stále na C8, tak vlastne by dostal šach a ten biely by dostal ťah k dobru a mohol by povedzme vymeniť dámy a potom zobrať, ja neviem, niekde ešte pešiaka na F6. Ale keďže ten král bol už ustúpený, tak teraz nie je šach a pozrite sa, čo sa deje. Zobral na E5, teraz visí vlastne aj ten strelec, visí aj tá dáma, on vymenil dámy. No a tu sa dostávame do druhej kritickej pozície, kde by si povedal človek, že fú, však sme v koncovke, sú tu dve veže, dvaja strelci, asi to bude nejaká rýchla emíza. Vôbec nie, tomu bielemu, aj keď sa to nezdá, akože hrozia maty, je to až neuveriteľné. Tu mal ten biely jednoducho asi ďalej pokračovať v nejakom zjednodušovaní. A ísť povedzme do varianty, že veža krát D8, veža krát D8 a potom ustúpiť povedzme strelcom na D2. A síce OK, stojí jednoducho horšie, ale niečo takéto by asi v pohode prežil. Tu si môžeme ukázať teda ešte ďalší variant, že teda vezme. A ak by sa stalo niečo také, že vezme pešiaka na E5, tak to pozor na to, lebo ide strelec na E3 a to je mat. Pozrite sa, to je mat, ten král sa nemá kam pohnúť. Takže preto ten pešiak je nedotknutelný a preto aj hovorím, že aj keď na prvý pohľad máme pocit, že je to koncovka, že všetko je v pohodičke, musíme byť stále na pozore. No a on sa tu teda rozhodol, že teda s tým strelcom nešťastným, ktorý je napadnutý, že ustúpi. A tých polí samozrejme nie je úplne veľa, pretože potrebuje zostať na tejto diagonále, aby nedošiel šach na E3. A teda aké má polia? Na E3 vlastne nemôže ísť, lebo tam je strelec. Na D2 sa mu veľmi ako keby nechce, lebo vlastne by si blokoval tú väžu. A potom tu má ešte G5 a H6. No a on sa teda bohužiaľ rozhodol pre to horšie pole, išiel na H6 a pozrite sa, čo sa stalo. Strelec na D4. Ešte teda tu ukážem aj taký ako keby podvariant, že ak by to vymenil. Strelec na D4 zahral, išlo strelec na B3, veža na D6 a to je ten rozdiel medzi, že ak by išiel strelcom na G5, on tú vežu túto vlastne ako keby vyprovokuje, ona by išla na D6 a partia by pokračovala, ale so strelcom na H6 je to v podstate v tej koncovke doslova na tempo prehrávajúca chyba. A prečo? On teraz ten biely vlastne musel obetovať kvalitu, musel. No, keby sme zahrali proste nejaký prirodzený ťah po veža na D6, povedzme nejaké strelec na C2, ono vlastne hrozí túto šach, hej, aby sme teda boli v obraze. Povedzme strelec na C2 zahráme, príde veža na C6, je teraz vo väzbe, on to pokryje vežou a pozrite sa, čo sa stane. Strelec na C2, veža vezme C2, a teraz veža vlastne bere toho strelca na H6. Že aký je rozdiel, že či ho dáme na H6 alebo na G5. No. A vlastne na toto on, ten biely si toto ako keby neuvedomil. A teda uvedomil si to až keď bolo neskoro. Preto po veža D6 sa rozhodol teda obetovať kvalitu a chvíľku ešte trpieť. Ale toto si už ten Max vlastne čiernymi postrážil a vlastne tieho figúry sú inak brutálne aktívne, plus má teda ešte aj voľného pešiaka, plus ten strelec vlastne tak nepríjemne ako keby naráža do toho tábora toho bieleho, že ten biely sa tu nemá kde dobre pohnúť. Prišlo šach, uhol, napadol na B2, vrátil sa naspäť, šach, napadol znova. Tu boli v nejakom 29. ťahu, on si asi potreboval trošku nahrať času, no a prišlo C5, H5, napadol, uhol, bol napadnutý strelec, takže SG7, preto ustúpil, strelec na C2, už sa snaží vlastne iba zjednodušovať, prišlo F4, vymenil, veža na B3, no a v podstate toto je technická koncovka pre toho čierneho, môžeme si ukázať ešte posledné ťahy, tá veža na 3. rade vlastne nedovoluje kráľovi sa nejakým spôsobom zapojiť do aktívnejšej pozície, ten čierny úplne v pohode napochoduje niekde na F5,
povymienia alebo získa tu tých pešiakov a potom vlastne pretlačí týchto voľných. Toto sa stalo a v tejto chvíli vlastne sa ten biely vzdal. On v podstate nemôže ani zobrať toho pešiaka na D4, lebo by hneď došlo vlastne veža na D8, ten strelec s kráľom sú vo väzbe a kráľ vlastne nevie toho strelca nejako chrániť, lebo je to tá veža na tretej rade, takže vlastne hneď by o neho došiel. No a ak ho teda nevezme, no tak potom jednoducho môže dojsť aj veža H2 šach, ten kráľ by musel ustúpiť niekde úplne až na tú poslednú radu a to je v podstate koniec partie, tí pešiaci začnú postupovať dopredu a ten biely nemá vôbec šancu. Veľmi pekná partia a hlavne teda v tej koncovke poučenie z nej, že aj keď sa dostanete do koncovky, naozaj záleží ešte na každom ťahu a netreba to ako keby tak, že vypustiť, že mám to za sebou a teraz akože práve v tom ťahu strátim tú koncentráciu a spravím teda takú rozhodujúcu chybu, že miesto nejakého strelca na G5 idem s ním na H6, lebo si poviem, že však je to jedno, je stále na tej istej diagonále, ale úplne nie je to vždycky to isté. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, teším sa na spoločné ďalšie tretie kolo, nezabudnite odoberať tento YouTube kanál a vidíme sa, čauky mňauky, zdraví vás Mišík.